svet. Ja mám zase dve tváre, tá druhá je pre väčšinu nepoznaná. Vôbec sa nemusí trápiť to, čo ti tu teraz rozprávam. Píšem ti tu svoje riadky, svoj vlastný životný príbeh. Aj keď niekedy mám pocit, že mi to nevíde žiadnym spôsobom, no aj tak sa skúšam toho zbaviť, dať dokopy všetky zlé myšlienky a vyhodiť ich z hlavy. Zbaviť sa tých pocitov vlastne celej mojej zlej stránky. Niekedy keď sa to podarí, dáme jednu veľkú party pod holým nebom, pivo poteče prúdom, alko a ženy, ktoré môže skrotiť svojim maličkým údom. Takže asi toľko, tu máš nakoniec ešte jeden bar, niečo k tomu dodať, takto vyzerá moja nepoznaná tvár. Zvolil som si správnu stranu, či som sa rozhodol správne, alebo som spravil chybu. Ľutujem všetky svoje činy, cítim za ne veľkú vinu. Nepoznaná tvár, čo sa teraz kajúcne spovedá Bohu. Svoje myšlienky a pocity som sa snažil topiť v liehu. Nenávisť a láska zohrali svoju veľkú rolu. Bol môj život predom napísaný, či mám iba smolu. Každé ráno vstávam plný pocitov viny a hnevu. Strach zo seba samého mi zráža hlavu dolu, no ja už takto nechcem, nedokážem žiť, musím sa vschopiť, bojovať, ukázať svoju odvrátenú stranu života, skúsiť nájsť sám seba v tvárach ostatných ľudí, faloža pretvárku zahodiť za hlavu, byť na seba hrdý. Takýto v skutočnosti som, toto je moje práve ja, takáto je v skutočnosti moja nepoznaná